Yes, what's up? Viete, prečo mám úsmev na tvári? Pretože Hip-Hop žije festival, na ktorý som si kedysi aj ja sám kupoval lístky. Pretože milujem tento hudobný žáner. Dneska sa nachádzame v Bojniciach, odkiaľ vám po dlhej dobe prinesiem jeden z mojich najobľúbenejších konceptov, ktorým je samozrejme Backstage. Po dlhšej odmlke sa vám pripomínam, ale tentokrát nie z backstage slovenského klubu, ale rovno z zákulisia najznámejšieho slovenského rapového festivalu. Naposledy, keď som sa ťa pýtal, ako by si definoval hip-hop žije troma slovami, povedal si hell, crowd a energia. Platí to aj o Bojniciach? Jasné, jasné, úplne. Ostáva to úplne rovnaké. Tá istá odpoveď. Už hráte niekoľkú zástavku tohto túr, a na ktorú sa ty osobne tešíš najviac? Vieš čo, ja milujem Domašu, ktorá prebehla a bola perfektná, ale teším sa aj do Bratislavy, pretože tento rok to bude troška iné, urobíme to troška undergroundové, bude to v tých garážach nádzemných, vieš, celé to tam pekne nasvietime, takže teším sa na Bratislavu. Hráte na Hip-Hop žije, rok nebolo nič a zrazu máme festival, sme v Bojniciach. Ako to vnímaš? Takže pocit, že som stále si držím svoj režim, čo som mal skvelý koronový, že ráno som stával, večer išiel spať, stále bojujem, aby som sa nepretočil zase. Ale už po ceste sen som spal, vystúpil som z auta, že už čo sa toto deje, ale som rád, áno, že sa to rozbieha, že ľudia akože chcú žiť a že znie zase hudba, vieš, že je to také proste život, ja rád cítim život. Aktuálne najexkluzívnejšie zábery, dostal som Pilsiho na mikrofón rovno po koncerte. Lukáš, akurát si dohral svoju show, dostal som ťa rovno na mikrofón, neuveriteľné. Ako by si to opísal troma slova? Splendidne. Ako? Splendidne, ale to nepoznáš také slovo, pôjde. Majte sa, nevážame ešte aj na mojom rozhovore. Svoju druhú show pod záštitou Trap Force odohral aj maskovaný interpret Loco Loco a opäť nechybali plameňomety, kukle a pršiace peniaze. A teraz Hip-Hop žije, žil, teraz bude horeť! Cool G, rap, hýbu sa keď počujú, cool G rap, baby. Horelo to. Horelo to aj predtým na Domaši. Jak je možné, že nikto predtým nerobil takéto show na Slovensku, ako robí dneska Trap Force? Lebo my nerobíme show. Brate, to je tak. Tak sú veci. Brate, koľko peniazí si hodil do davu? 2000 eur bolo pustených medzi ľudí, medzi fanúšikov, lebo Trap Force, čo zarobí z hudby, dá ľuďom. Je možné zarobiť z koncertu, keď do neho toľko investujete? Je tam plameňomet, rozhadzujete peniaze, aj merch a do toho ešte aj CDčka. Teraz bude najväčšie klišé, my to nerobíme pre penáze. Súhlasím, je to dosť veľké klišé, a prečo to teda robíte? Pre zabavu a preto, aby sme ľuďom dali čo najviac zo seba, čo môžeme. Aké budú ďalšie kroky Loca Loca na najbližšie mesiace do konca roka? To sa nikdy nevie. To znamená, že nemáme nič predvídať ani čakať? Čakať musíte vždy niečo. Aktuálne asi najviac rezonuje v rámci fanúšikov pesnička s Locom, Cool G Rap, pretože je to kontroverzné a je to niečo nové. Myslím si, že priniesol on zase nejaký nový vietor na našu scénu? Čavo donesol noc. Čakám ešte na pokyny z režie. Áno, mám to. Pil si aktuálne končí svoju show, my sa nachádzame v backstage, ktorý opäť spĺňa základné pravidla toho, čo by mal. Je to back a je to stage. Sme vzadu a... Pardon. Je tu klasicky veľa ľudí. Je tu síce strašne slabé občerstvenie, lebo jediné, čo si to človek dokáže dať, je čistá voda. A nechcem sa sťažovať, pretože nedostane sa som úplne každý, to už tradične viete. Každopádne, keď vás takto ľahko prevediem, tak uvidíte, že bavia sa to ľudia rovnako ako v crowde a stále toto má dobrú atmosféru. Na zastávke v Bojniciach odohral svoju show aj Most Legendary Kontrafakt, na ktorý výročný album KF ako Rose všetci netrpezlivo čakajú. Ja by som sa v prvom rade chcel ospravedlniť, pretože toľkokrát, koľko mi ego volá, aby sme išli hrať tenis a ja sa vždy mám na čo vyhovoriť, je už naozaj neúnosné. Brate, prepáš. Nič, pohode, zavolám aj na budúce. Chodíš stále aktívne hrávať? Chodím. Každý deň. Chodíš každý deň, ja som si našiel raz čas, to je hrozné. Nevadí, ešte si nájdeš, určite, neboj, vychytám ťa. KF ako Rolls kedy? Áno, a popri tom každý deň rapujem. Ale to vám netuším, je všetkým jasné.
si mohli aj domyslieť. Ten kontrapakt funguje po tom všetkom. A kedy, prosím ťa, vyjde KF ako Rolls? Je to aktuálne asi najzaujímavejšia otázka. V roku 2021. To mi strašne zúžilo pojem. Áno. Práško, čo je teraz august? Hej. Robíme na ňom. A musí výjsť v roku 2021, pretože je to 20 rokov. Chápeš? My sme sa dali dokopy v roku 2001, takže ak to pretiahneme, to sa nestane určite. Ja mám plán kedy, ale buďte v strehu a dám vám vedieť, že kedy presne vyjde. To sú veci, ktoré som si myslel, že nikdy nezažijem a stojím na rapovom stage a veď ďaká Osťovi. Ďaká Osťovi, ľudia kričia moje meno, ja tomu nerozumiem. Brate, odkiaľ si? Dedinka, kamo. Odkiaľ? Dedinka. Čo tam dokáže mladý človek robiť počas dňa? Chodíme do baru a pijeme, v tom som. Kúsok od Prievidze. Od Prievidze. Koľko máte obyvateľov? Koľko majú Súšany obyvateľov? 1000, neviem fakt. Podľa mňa. 1000 obyvateľov? Bráte, ja mám vásej followerov, jak Súšany obyvateľov. Super, ja som si síce neobjednával, ale hrozne si vážim takýto servis. Jasné, na zdravíčko. Ani sa nepoznáme a ty vieš, čo ja mám rád, jak je to možné? Som to videl a už som vedel, že na čo máš chuť. Že si dosť triezvy. Starý, odkiaľ si? Prievidze. Prievidze. Zozvolená. Zozvolená? Moja najobľúbenejšia hip-hopová slovenská kapela je? Fú, neviem. Moja asi nerieš. A tvoja, brate? Všetko, čo príde. Všetko, čo príde? O tých som ešte nepočul. Zbojníc, Praško. Ty priamo odtiaľto. Vy máte najlepšiu zoologickú inak na Slovensku. Z Nitrianskeho Rudna. Mohla by si vysvetliť ľuďom, ako sa dostaneš z Nitrianskeho Rudna až do Bojníc, prosím ťa? Autobusom. Nikde autobus nestojí, iba prvá, druhá a Bojnice. Nikde autobus nestojí, iba prvá, druhá Bojnice. Ja som si myslel, že na tento festival ja cestujem s Lokom, ale Loko ma tu stretol náhodou v dáve. Brate, kedy hraš show? Loko, je jedno, čo sa stane dneska. Braško, vždy je jedno, čo sa stane, ne? A čo sa dneska stane, povedz mi. Je to úplne jedno, čo sa stane. Že to budem ja, jedno, čo sa stane. A odkiaľ máš kuklu, mi radšej povedz. Motokard, sme boli trošku zajazdíte. Čavo ukradol kuklu z motokára, aby podporil Loka, to je OG shit, ne? Hip-hop žije bude pokračovať v Bratislave, kde sa možno stretneme, ak sa mi dovtedy podarí vytriezveť. Pali, takú cigánsku si dám o pol noci, keď vypijem 15 piv a 6 panákov, že aspoň vytriezviem. Lebo keď vidím, jak to tu páni s láskou pripravujú. Starky, koľko stojí taká cigánska? Ako zadarmo, 3 eur 10 deko. 3 eur 10 deko, stará dobrá mesiarská klasika. Dojdem určite. Čakajte ma o polnoci. To sú moji chlapci.